Kvantové počítače znejú ako niečo z laboratória alebo zo sci-fi filmu. Počujeme, že raz môžu objavovať nové lieky, navrhovať nové materiály, optimalizovať dopravu a možno aj ohroziť dnešné šifrovanie. Lenže čo to vlastne je a prečo to nie je iba rýchlejší počítač? Dnes si to vysvetlíme úplne jednoducho. Bežný počítač pracuje s bitmi. Bit je najmenšia jednotka informácie. Môže byť buď 0 alebo jednotka. Predstav si ho ako vypínač. Bude vypnutý alebo zapnutý. Z takýchto nul a jednotiek sa potom skladá všetko. Texty, fotky, videá, hry aj webové stránky. Kvantový počítač však nepoužíva obyčajné bity, ale kubity. A tu prichádza prvá zvláštnosť. Kubit nemusí byť iba 0 alebo iba jednotka. Kým ho nezmeriame, môže byť v stave, ktorý sa volá superpozícia. Veľmi zjednodušene. Je to ako minca vo vzduchu. Keď minca leží na stole, vidíš hlavu alebo pannu. Ale keď sa rýchlo točí, správa sa, ako by v sebe niesla obe možnosti naraz. Pri kubite to nie je len prirovnanie. Je to skutočná vlastnosť mikrosveta. Kubit môže niesť kombináciu možností a kvantový počítač vie s touto kombináciou počítať. Neznamená to však, že automaticky skúsi všetky odpovede naraz a hneď vyhrá. Kvantový výpočet musí byť navrhnutý tak, aby zosilnil správne odpovede a potlačil tie nesprávne. Druhá dôležitá vlastnosť sa volá prepletenie. Predstav si dva kubity, ktoré sú tak silno previazané, že výsledok jedného súvisí s výsledkom druhého. Nie je to posielanie správ rýchlejšie ako svetlo. Takto to nefunguje. Je to skôr zvláštna kvantová väzba, ktorú bežné predmety v našom svete nemajú. Ako jednoduchý obraz si predstav dve kocky, ktoré sú zvláštne spojené. Keď jednu zmeriaš, výsledok druhej nie je úplne nezávislá náhoda, ale je s ňou previazaný. Keď máš veľa kubitov, ich spoločný stav rastie extrémne rýchlo. A práve preto sú kvantové počítače zaujímavé. Nie preto, že by boli lepšie na všetko. Na e-maily, videá alebo hry je bežný počítač úplne v poriadku. Kvantové počítače sú dôležité pre špeciálne typy problémov. Napríklad simulácia molekúl. Molekuly sa sami riadia kvantovou fyzikou. Keď chceme presne pochopiť elektróny v lieku, proteíne alebo novom materiáli, bežný počítač má veľmi rýchlo problém. Počet možností rastie tak brutálne, že ani superpočítač nedokáže všetko spočítať priamo. Kvantový počítač by v budúcnosti mohol takéto systémy modelovať prirodzenejšie, pretože sám pracuje podľa kvantových pravidiel. Preto sa o ňom hovorí pri vývoji liekov, chémii, batériách, katalizátoroch a nových materiáloch. Ďalšia oblasť je optimalizácia. Predstav si stovky kamiónov, tisíce trás, rôzne časy dodania a ceny paliva. Nájsť najlepšiu kombináciu môže byť extrémne ťažké. Niektoré kvantové postupy môžu v budúcnosti pomôcť hľadať lepšie riešenia rýchlejšie. A potom je tu šifrovanie. Veľký, stabilný kvantový počítač by vedel ohroziť niektoré dnešné metódy zabezpečenia. To však neznamená, že zajtra padne celý internet. Práve preto už dnes vzniká postkvantové šifrovanie, ktoré má byť odolné aj voči budúcim kvantovým útokom. Kde sme teda v roku 2026? Skutočné kvantové počítače už existujú. Firmy ako IBM, Google, IonQ, Rigetti a ďalšie stavajú čoraz väčšie a stabilnejšie systémy. Niektoré používajú supravodivé obvody, iné pracujú s uväznenými jónmi. Ďalšie skúšajú fotóny alebo iné prístupy. Najväčší problém je chyba. Kubit je extrémne citlivý. Stačí teplo, vibrácia, šum alebo nepresné ovládanie a výpočet sa môže pokaziť. Preto nestačí pýtať sa iba na počet kubitov. Dôležitá je kvalita, stabilita a oprava chýb. A hlavne rozdiel medzi fyzickým a logickým kubitom. Fyzický kubit je konkrétny prvok v zariadení. Logický kubit je spoľahlivejší kubit vytvorený z viacerých fyzických kubitov pomocou opravy chýb. Práve logické kubity sú kľúčové pre naozaj veľké a užitočné výpočty. Niektoré firmy majú veľmi ambiciózne plány na koniec tohto desaťročia. Ale praktické kvantové počítače, ktoré budú jasne lepšie než klasické počítače v užitočných úlohách, budú prichádzať postupne. Nie je to super rýchly notebook. Je to úplne iný druh stroja. Používa superpozíciu, prepletenie a kvantové meranie na riešenie problémov, ktoré sú pre bežné počítače mimoriadne ťažké. Dnes je táto technológia stále krehká a drahá. Ale ak sa podarí zvládnuť chyby a vyrobiť dostatok spoľahlivých logických kubitov, môže zmeniť chémiu, materiály, medicínu aj kybernetickú bezpečnosť. Ak chceš, aby som podobne jednoducho vysvetlil aj ďalšiu zložitú tému, napíš ju do komentárov. A ak ťa baví veda bez zbytočného žargónu, daj odber.